Ahoj lidi, vítajte u môjho ďalšieho videa. No a tu je moja sestra. Čau. No vidíme von, ideme si žrebovať. Poď. O čo si ideme žrebovať? Čo postáva? Takže, kde si? No. Ideme. Počkaj chvíľu, len si zoberiem nejaké veci. Dám ti kreatívu, aby si mohla posávať to, čo chceš. Ale jedine pod podmienkou, vieš čo, nebudeme. Dám ti kreatívu jedine pod podmienkou, že si nebudeš dávať nejaké svoje cenné veci, dobre? Dobre. Takže, potvrdiť. Už máš kreatívu. A nebudeš si dávať žiadne netherite bloky ani nič také. Ale kde mám tie... Dám ti pozemok. Alebo vieš čo? Nie. Tak v tom prípade ti dám pozemok tunak. Portnem ťa, ne? Tunak za hotelom. No, už som ťa portol. Tunak ti to dám. A vieš čo? Spravím to radšej tak. Takto, radšej. Len tak pre istotu. Čo? Tak, aký dlhý by si potrebovala ten pozemok? Strašne veľký. Ten môj dom bude strašne veľký. OK, tak. Tunak jedno. Tunak druhé. Sedí? Nesedí. Tunak druhé. Tunak tretí ťah. Tunak niekde. Ešte na tých dierach, kde sú, tak na nich ešte môžeš stavať. Ale ešte nejaké bloky a veci A tu bude potrebovať. Tak mi dáš kreatívu. Nie, Prečo? lebo vieš čo, tunak niekde to postav, ale niekto není moc. Takže vidím, že potrebuješ fialové tieto, tak ti to nadávam fialové. Aj koberce, aj nejaké dvere. Koberce. To nemusia byť úplne fialové. Takže fialové dvere. A ešte čo potrebuješ? No ešte nejaké veci. Takže ti dám okno, jeden stack takýchto okno. Tak si niečo vyhoď, tu ti dám fialový shulker box. To vyhodila. Do tohto tie všetky veci vyhoď. Kde si? Kde som? Už ja vidím. Tak a ja idem na svoje plány, na knižnicu. Na knižnicu takto vzadu by mohla byť. A také by tu bolo veľa miesta. Alebo viete čo? Postavám do priehradu. Alebo iba most, ktorý pôjde ku knižnici. Takto bude most. Čo? Ja natáčam. Ale takéto chyby sa mi stávajú dosť dlho často. Kto by to bol len mohol povedať, že most je to najťažšie, čo budem teraz stavať. Video sa stoplo, ale neodstopne sa, kým nedáš odber. Hej, veď len na teba čakáme. Daj odber, nie na teba, na toho druhého. Už si dal? No, neviem. Tak poďme na video, idem to odstopiť. Tento most mi zaberie 90% tohto videa. Núda. No, takže most je už hotový. Tak, čaute ľudia. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Ale nerobím si srandu ešte. Tunak je veľká knižnica, nás čaká. Bude to iba taká menšia knižnička. Víš, ako tam? Ty sa môžeš na to stávanie vykašľať a môžeš mi pomôcť. Čo si na to? Ale ja chcem postavať ešte ten svoj dom. Vieš, koľko budeš mať na to príležitosti? Viem. Ale pre mňa je najzákladnejší rúžový fialový dom. Tak. Ale keby si mi ty pomohol ho postavať, tak ti kľudne teraz pomôžem postavať. Áno, pomôžem ti. Dobre, tak to teraz takové. Dobre, portujem. Si ma zabil. Ja tu celý čas iba stávam. Jak som ťa mohol ja zabiť? Tak kde to miesto je? Alebo idem zase k sebe a tam si budem postavať ten dom. Prečo? Lebo
Tunak budú najcennejšie Tak knihy. kde si? Ja vidím ťa. Idem za tebou. Toto bude masaker tu tie knihy ešte dávať. Môžem ti ich tam ja dávať, alebo ich môžem písať. Iba ich tam takto dávaj. Tak mi nejaké daj knižky. OK. Je ty masaker. Daj mi ich. No to máš za to. Idú tam aj tieto knihy? Hej, idú. Takže ti tu vyhodím nejaké tie knihy. Poď si po nej. A dávaj ich tam. Strašne veľká kniha. Knižnica. Slušne povie. Aj tu na tie knihy môžeš dávať. Tak budú aj do týchto čítačov ich môžeš dávať. Ale najprv toto dám preč. Toto bude pekne. Takto, normálne. To si ľudia budú užívať. Aj toto mám dať? No hádaj. OK. To sa tam nedajú dať tieto. Tie druhé tam, nedávaj tam nič radšej. Zase prší. Už neprší. Idú tam dať aj tieto? Nie. Čo? Idú. No, idú. Tohto sa zbavím. Ona mi dala nejakú knihu. Daj odber. To znamená si to, že by si ho mali dať. Tak. Toto idem dostávať. A celý spodok daj z tých blokov, čo som ti nahádzal. Ako vykop si toto a daj tam toto. No, takže naša klatanka musí odísť. Má vybitý mobil. Tak sa s vami ide rozlúčiť. Tak ahojte. No, odtedy je zelená fakeľa. To je ako normálne jednanka. Takže toto použijem na túto knižnicu. Nie, tu ešte nie sú všetky. Tu dám do vstupáke, to dám tak. Tu takto knihy, teda žiarivosť. Toto nebude. Kto chce ďalší diel tejto knižnice, tak nech dá like a odber. Taká čus. Upozornenie knižnice, akože že ju budem dostavovať. A napíšte mi do komentárov, čo tu mám dopostavať. Ja sa s vami lúčim, taká čus.